Ahojte. Dnes sa spolu prejdeme z obce Súlovce, časť Húšťavy, na Veľký Lisec v Triberskom pohorí. Trasa je dlhá asi 25 km. Vedie naprieč pohorím Tribeč. Najvyšším bodom na trase je Veľký Lisec s výškou 547 metrov nad morom. Z obce Súlovce sa vydáme po modrej cykloznačke, ktorá nás zavedie až do obce Kostolany pod Tribčom. Trasa nie je náročná, je bez veľkých prevýšení. Už po chvíli nachádzam dôkaz, že nie všetci ľudia sú obdarení rozumom. Smutný pohľad, no nie je v mojich silách to teraz vziať a odniesť tam, kde to patrí. Pri smerovníku Babová dolina vstupujeme na lesnú asfaltovú cestu, kde sa napájame na hlavnú červenú cyklistickú trasu pohorím Tribeč a hneď musím dávať porednosť prava, tentokrát lesné zvery. Popri ceste neďaleko potoka nachádzam liečivý plúcnik lekársky a mladú žihlavu. Beriem ich za sebou, neskôr si z nich spravím čaj. Vychádzam von z lesa a poprvýkrát sa nám na horizonte objavuje zrúcanina hradu Gímeš. Prichádzame k ďalšiemu smerovníku, ktorý nás informuje, že do obce to máme už len 3,4 km. Trasa dále vedie okolo horárnej jedliny. Príroda sa pomaly prebudza. Pozorujem prvých čmeliakov a motýlov. Onedlho vstupujeme do malebnej dediny Kostolany pod Tribčom. A prvýkrát sa nám naskytne pohľad na cieľ našej cesty. Veľký Lisec. Keďže sme skoro v polovici cesty, využívam turistický prístrešok,
a doprajem si malé občerstvenie. Ceste ďalej vedie centrom obce po žltej turistickej značke a tu sa napája na pútnickú Svetojakubskú cestu. Schodiskom okolo miestneho prameňa sa opäť ponoríme do lesa. Posledný pohľad na majestátny Gímež a čaká nás strmé stúpanie do sedla pod Liscom. Odtiaľ je to k vrchu už len kúsok. Samotný Veľký Lisec poskytuje množstvo krásnych vyhliadkových miest na veľkú časť pohoria Tribeč. Postupne sa snažím obzrieť všetky miesta, odkiaľ je nejaký výhľad. Nakoniec nachádzam jedno miesto s pekným posedením, na ktorom si trochu oddychnem pred cestou späť. Rozhodol som sa zo sedla pokračovať po žltej smerom k smerovníku pod Vápenicou, kde by mala byť asfaltová cesta a prameň, ktorý si chcem pozrieť. Cesta vás zavedie opäť k smerovníku Babova dolina a odtiaľ sa vrátite po rovnakej trase do obce Súlovce. Po niekoľkých metroch schádzam z cesty a idem si obzrieť ten prameň.
tu sa naše putovanie dnes skončí. Ahojte.